Žiješ motorkami? Na e-shope MotoZem.sk nájdeš vše pre motorkárov na jednom mieste. Rýchle dodanie, garancia spokojnosti, kamenná predajňa v Senci. Sme motorkári rovnako ako ty. MotoZem.sk. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste mestského Predatora Honda Forza 125 2023, ktorú máme vo verzii Special Edition. Forza 125 dostala pre rok 2023 iba taký ľahký facelift, ktorý spočíva v podstate iba v nových predných a zadných svetlách. Tie nové by teraz mali viac pripomínať Forzu 750 a majú naozaj že veľmi výrazné denné svietenie a tieto zadné sú tiež také celkom akože také robustnejšie alebo technickejšie, alebo ako by som to nazval, a celkom určite aj krajšie. A táto Special Edition, ktorú máme my, sa odlišuje od základnej verzie peknými červenými kolesami, má také veľmi pekné červené prešívanie na sedle, má hliníkové plošinky tuto na nohy a má také pekné červené rámčeky na budíkoch. No a zmizol kufor. Základná Forza má bezkľúčový kufor a tu na Special Edition nie je. Práve preto, aby bol ten estetický dojem z tejto Special Edition taký športovejší. My sme polietali hadam na všetkých možných Forzách, ktoré existujú. Naozaj to boli tisíce a tisíce kilometrov a boli sme s nimi že veľmi, veľmi spokojní. A táto Special Edition má k tomu všetkému ešte naozaj taký športovejší nádych, taký tá estetická stránka je tam o niečo lepšia, takže úplne, úplne, že super. Motoricky sa na Forze 125 nemenilo vôbec nič, ale tu sa oplatí pripomenúť, že Forza má plných 11 kW. To je strop na to, aby si ju mohol viesť ešte s bečkovým vodičákom. A samotný názov Forza znamená v taliančine sila a tým pádom tých 11 kW je vysvetlených úplne, že a je zakomponovaných aj do názvu. A aj keď sme jej pred dvoma rokmi vyčítali takú nejakú, ako by som to nazval, tým, že prešla vtedy na Euro 5 takú, nie že dýchavičnosť, ale akoby takú stratu niekde medzi takými povedzme 30-40 km za hodinu až takými zhruba 60-70, tá Forzička to ako keby stratila. Nenašiel som to ani tu, dúfal som, že tam niečo preladia alebo niečo také, nestalo sa. Ale ona stále štartuje super, samozrejme, stále si prvý na križovatke aj pri štartoch a tak ďalej, vždy si rýchlejší než plechovka, ale už keď sa rozbehneš a potom sa dostať do tých vyšších rýchlostí, tamto Forzičke trošku trvá. A je to pravdepodobne spôsobené aj vyššou hmotnosťou, pretože jednoducho je to maxi skúter, ale so 125-kovým motorom a pohotovostná hmotnosť je 162 kg, čo nie je zrovna málo a ten 125-kový motor sa s tým musí jednoducho popasovať. A keďže je to stavbou maxi skúter, tak je koncipovaný tak, aby sa po celý čas na ňom cítili dobre dvaja ľudia. To znamená veľké sedlo, obrovský podsedlový priestor, naozaj taký veľký priestor nikde inde medzi skútrami nenájdeme a celé aj odprúženie, aj priestor, aj celá tá dynamika na Forze 125 sú podriadené tomu, aby počas pracovného týždňa a aj počas víkendu sa na ňom dobre cítili dvaja ľudia. Maximálka je okolo 110 niečo, povedzme pri lepších podmienkach 120 lightovo niečo. Viac už Forzička zo seba nedá, ale ona je koncipovaná skôr na dvoch ľudí a dá sa povedať, že keď sa naložia dvaja ľudia na Forzu, tak tá dynamika ma prekvapilo, že ona ako keby sa nezmenila. Jednoducho naozaj ona aj pri zaťažení dvoma osobami z tej dynamiky až tak veľa nestráca. To, že Forza má bezkľúčové ovládanie, to je absolútna samozrejmosť, ale Honda veľmi dobre vyriešila tieto diaľkové kľúče, pretože vieš ho vypnúť. To znamená, že neprebieha žiaden signál medzi skútrom a tým kľúčom a to znamená, že nejaký zlodej alebo takýto nejaký dlhoprstý ho nevedia skopírovať ten signál a tým pádom ti motor
motorku nevedia ukradnúť. Inak je to praktická vec, takéto bezkľúčové ovládanie, stačí mať ten kľúč stále vo vrecku a vieš ovládať úplne všetko, oživenie motorky, naštartovanie, otvorenie sedla. Ak doma aj ten kufor zadný bezkľúčový, tak je to mega praktické, pretože si ho otvoríš takým malým tlačidlom, naložíš čo potrebuješ a šmykáš do práce. Cena Forzy 125 Special Edition, ktorú máme my, je 5290 eur, lenže ako som už spomínal, chýba tu ten bezkľúčový kufor, ktorý sám o sebe aj s montážou stojí 1000 eur. Takže naozaj si to človek musí zvážiť, lenže treba povedať, že ten priestor pod sedlom je naozaj, naozaj veľký. Na bežný týždeň chodenie do práce, do školy, vozenie detí alebo ja neviem čo, niekam na výlety cez víkend, ten priestor mega postačuje, vojdu sa tam dve integrálne prílby, vojdu sa tam ďalšie veci ešte okrem tých prílieb, notebooky, nehovoriac a tak ďalej. To je úplne že špičkovo vyriešené, toto je mega praktické vozenie. Len jednoducho človek, ak si ide kúpovať túto Special Edition a nebude mu chýbať ten kufor, tak OK, samozrejme, už vtedy, ak je tam aj ten kufor, aj ten podsedlový priestor, tak ten celkovo tá kapacita na batožinu je doslova, že až turistická by som povedal, až turistická. Nie každý to potrebuje, takže dokážem pochopiť aj ľudí, ktorí si vezmú Special Edition, krajšiu verziu od základnej Forzy bez toho kufora. Takže ja si nedovolím dať ten chýbajúci kufor do nejakých mínusov tejto Special Edition, pretože v základnej Forze je a ten, kto si kupuje Special Edition, tak si to kupuje práve s tým športovejším zámerom. Ale nejaký ten mínus tu predsa len nájdeme a to sú stále tie spätné zrkadlá, čo už roky a roky Forzám vyčítame. Tieto spätné zrkadlá sú stále veľmi blízko autiackých zrkadiel a keď ideš v zápche, keď sa predieráš, tak máš každú chvíľu pocit, že odrazíš buď na plechovke zrkadlo alebo svoje. Oni sú našťastie sklapateľné, ale musia byť drahé ako kokain, pretože sú v nich aj z smerovky. Nechcel by som také niečo zažiť, že také zrkadlo odrazím, ale jednoducho toto je, ja neviem čo, tí Japonci nepozerajú Motorrad.sk alebo čo, však už dlhé roky im to vyčítame a stále tam tie zrkadla sú. Oni keby boli trošku vyššie o 5 cm, tak by to bolo oveľa lepšie. Ale toto je koniec minusov, nič viac na tomto skútri sme nenašli. Možno by niekomu vadilo príliš tvrdé odpruženie, ale je to maxi skúter s vyššou hmotnosťou, koncipovaný na dvoch ľudí. Vtedy, keď naložíš dvoch ľudí na Forzu 125, tak to odpruženie je že dokonale, naozaj. A potom tie plusy, tak to je akože nekonečný zoznam. Už len ten vzhľad, silný motor, tá dynamika, čo sa týka štartu, celkovo tá praktickosť, naozaj ten podsedlový priestor, najväčší podsedlový priestor medzi skútrami, aký sa vôbec dá nájsť. No to je naozaj, že ten zoznam je nekonečný. To by som vedel pokračovať. Veľmi sme vždy boli spokojní s Forzami, naozaj v každej kubatúre, v každom ročníku, naozaj tá praktickosť tam bola vyhnaná vždy do absolútneho maxima. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám Forzu 125 Special Edition požičali a motorradiaci ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá a klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaves!